Ahoj. Čau. Dýcha voľne. Postupne znižujeme frakciu kyslíka. Je na dobrej ceste. Super. Čo je? Zás nie som dostatočne normálna? Niečo. Prosím ťa, ja, ak som bol k tebe necitlivý alebo tvrdý, prepáč. Ale je to pravda. To, čo bolo, je za mnou. Jasné. Dostane sa z toho. Ja si myslím, že áno. Dobre. Ja viem, váš, prepáčte. Prosím vás, ako dlho to bude? Je pravdepodobné, že sa plne zotaví, ale v nemocnici bude musieť byť ešte minimálne 2 týždne, kým sa zápal dostane pod kontrolu a pľúca sa zahoja. Hej, 2 týždne, to by sa mi mohlo podariť nadrobiť si viac klientov, zvládnem ja. Môžem ťahať aj nočné, kým je Jožko tu. A vy sa čím živíte? No, telom. Počkajte, a pracujete doma? A keď je tam malý, tak... Tak ho pošlem von. Preto nebudem makať pred malým chlapcom. A čo tak nepracovať, keď je dieťa doma? A kto za mňa zaplatí účty a dlžoby? Vám nenapadlo zmeniť povolanie na niečo poctivé? Moje povolanie je poctivé. Aha. Ja ponúkam len vášeň za peniaze. A na rozdiel od tých ostatných... Viete čo? Ja nikdy žiadneho muža od rodiny neodlákam. Kolegyňa len hľadá spôsob, ako vám pomôcť. Mne pomôžu len peniaze, alebo niekto, kto mi bude strážiť syna, kým pracujem. A keď nemáte nič lepšie, tak si svoje dobré rady strčte, viete kam. To je klient. Mám ho odvolať, alebo... Nie, bežte. Čo bolo? Však to je obyčajná matka. Matka, ktorá sa snaží uživiť svoje dieťa. A má pravdu, tým, že ju budeme odsudzovať, jej nijako nepomôžeme.